Možno aj vy, keď ste včera postreli informáciu, na ktorú naďabila Aliancia Fairplay a ústami svojej prezidentky Zuzany Vienky utlmočili médiám, tak ste si povedali, že wow, akí sú šikovní v Aliancii Fair Play, že na také niečo prišli. Ako je možné, že na to neprišla polícia, prokuratúra alebo SISKA? My sme hlboko presvedčení, že týmito informáciami polícia, prokuratúra a síska, do ktorých si Robert Fico na dovedenia dosadil vždy všade svojich osobných priateľov, že týmito informáciami disponujú a keďže Robert Fico každé ráno má na svojom stole zvodky z SISKY, tak takisto disponuje týmito informáciami o mnoho skorej, ako nimi disponovala Aliancia Fairplay. A vtedy je na mieste otázka, prečo ak Robert Fico má v rukách absolútnu moc a všetky tieto informácie k dispozícii veľmi dávno, prečo nekoná, prečo nepodal sám iniciatívne trestné oznámenie v tejto veci, prečo nevykonal kroky, ktoré by zamedzili podvodu s názvom Váhostav. A odpoveď sa natíska jediná. Buď krie svojich vlastných sponzorov, ktorí sa skrývajú za týmito schránkovými firmami, alebo majiteľmi týchto schránkových firiem sú priamo ľudia z vedenia Smeru. Iné dve odpovede v tejto veci určite neexistujú. Dnes, keď Robert Fico nevyužije svoju moc, ktorú má a majú absolútnu, a nezastaví podvod, ktorý o 11. sa má dokonať, tak v podstate potvrdí iba to, že dlhy za Juraja Širokého, za údajného, podľa mňa skutočného sponzora Smeru a osobného priateľa Roberta Fica zaplatia všetci ľudia, ktorí majú účet v banke, cez teda štátne finančné aktíva a cez záchranu, ktorú tu vlastne posledné dva týždne Robert Fico prezentoval, ako teda záchranu živnostníkov, Robert Fico nafutruje schránkové firmy, ktoré vlastne takisto sú veriteľmi váhostavu. Čiže v skutočnosti sa nestane nič iné, keď porovnáme stav spred dvoch týždňov a dnes, že iba navyše, že všetky peniaze a tie straty zaplatia ľudia, a skránkové firmy, za ktorými sa skrývajú buď sponzori Smeru, alebo priamo predstavitelia a Smeru, získajú približne 20 miliónov eur navyše voči tomu, ako by získali pred dvomi týždňami. Čiže toto je vlastne záchrana a toto je sociálny štát Roberta Fica. Čiže spraví kroky, ktoré pomôžu v podstate iba ním samým a jeho sponzorom.